Čaute, zdravím vás, vikingu mojho ďalšieho videa. Dneska tu máme zase hru Slider.io. Máme tu nový skin, pretože to nové skiny. A tak ma napadlo, že to natočíme znova, pretože minule sme boli 7 a pokúsime sa prekonať, motherfuck. OK, poďme na to. Tento diel bude úplný fail, pretože celá hra je proti mne. Vydrbané, ježiši. OK, ja to môžem kašľať. Ja to nebudem hrať, blbá hra. Kašľam na to, nech to trošku vylepšia. Sami zmrdi, ktorí tam chodia, takí pidi a iba tam speedujú. Nič nevedia, takzvaní zmrdi. OK, ja sa s vami ľúčim, že sa pri ďalšom videu, že čus.